Ahojte, v tejto téme si povieme niečo o množinových kritériách pre evolučnú stabilitu. V minulej téme sme si povedali o tom, že máme rôzne kritériá evolučnej stability pre stratégie a bola to teda konkrétne samotná evolučná stabilita, bola to neutrálna stabilita, bola to odolnosť voči uchádzačom o ekvilibrium a rôzne ďalšie ekvivalencie ako lokálna superiorita, invázne bariéry a tak ďalej. Ale to všetko sa týkalo konkrétnych stratégií. To, čo budeme robiť dnes, je, že sa budeme pozerať na množiny a budeme sa pozerať, že ako tento koncept množín súvisí s tými konceptami stratégií, ktoré sme si hovorili v minulých témach. Poďme na to. Začneme tým, že si definujeme evolučne stabilnú množinu a teda nejaká podmnožina celej množiny všetkých Nashových ekvilibrií je evolučne stabilná množina, alebo evolutionarily stable set, ktorú budeme označovať aj ES do budúcna, vtedy, ak je neprázdna, uzavretá a ak pre každú stratégiu z takejto množiny vieme nájsť nejaké jej okolie, také, že keď z tohto okolia zoberieme nejakú inú stratégiu Y, ktorá je zároveň aj najlepšou odpoveďou na túto stratégiu X z tejto evolučnej množiny, tak musí platiť následovná nerovnosť. Musí platiť, že výplata z tejto, nazvime to teda mutantnej Y, alebo teda stratégie z tohto okolia, má byť menšia alebo rovná ako výplata z hrania X, ak je táto stratégia hraná oproti tejto novej stratégii Y z tohto okolia. Pričom dôležitá vec je, že táto nerovnosť má byť ostrá vtedy, ak Y nie je z X. Čiže my ako keby rozlišujeme, že kedy je tá nerovnosť ostrá a kedy je neostrá podľa toho, že či sa tá stratégia z tohto okolia danej stratégie X tej množiny ešte nachádza v tej množine alebo či sa nenachádza v tej množine. To je veľmi dôležité. To je celý koncept tej evolučne stabilnej množiny. Vieme ukázať aj to, že táto definícia ostane úplne nezmenená, ak z nej odstránime beta s hviezdičkou X, čiže ak od tej stratégie mutantnej Y budeme vyžadovať len to, že sa nachádza v okolí a nebudeme od nej vyžadovať, že je najlepšou odpoveďou. Ako dôkaz si môžete pozrieť v literatúre, je v článku od Thomasa v roku 1985 a okrem toho je tam aj taký rozdiel v tom, že tá množina X už teda nemusí byť podmnožinou Nashovho ekvilibria, ale je to ľubovoľná množina, ktorá je podmnožinou nášho priestoru stratégií. A túto vetu môžeme tým pádom chápať aj ako takú ako keby zovšeobecnenú definíciu, aj keď je úplne ekvivalentná, že hovorí mi, že nech zoberiem ľubovoľnú množinu, tak musí pre všetky jej členy platiť, že ľubovoľné stratégie v ich okolí, nielen najlepšie odpovede, spĺňajú tú nerovnosť, ostrou nerovnosťou, ak je ten bod, ak je tá stratégia mimo X. Dobre, ono to môže znieť strašne komplikovane, ale ono to je vlastne strašne easy. Ono mi to hovorí, že keď mám nejaké toto X z tejto množiny X, tak to X musí mať také okolie, že všetci mutanti z tohto okolia majú nižšiu alebo rovnakú výplatu ako X, keď je hraná proti mutantom. A to vlastne, keď sa na to pozrieme z toho konceptu, čo sme sa naučili minule, tak mi to hovorí, že všetky Y z takéhoto okolia spĺňajú, že je pre ne to X neutrálne stabilná stratégia. Neutrálne stabilná stratégia bola, že výplata z hrania také neutrálne stabilnej stratégie X oproti Y je aspoň taká dobrá, ako výplata z hrania Y oproti Y. A teda hovorí mi, že čokoľvek, čo sa nachádza v tej množine, musí byť neutrálne stabilná stratégia. Čiže tá množina je tvorená neutrálne stabilnými stratégiami. To je taký takeaway, ktorý si z toho zobrať, že evolučne stabilná množina je taká, ktorá je tvorená neutrálne stabilnými stratégiami. Tým, že sa nachádzajú vedľa seba, tak musia spĺňať tú neutrálnu stabilitu. Čiže ak X je evolučne stabilná množina, tak potom platí, že X je zároveň aj podmnožinou
neutrálne stabilných stratégií. A hovorí nám to aj to, že tým, že existujú hry, ktoré nemajú neutrálne stabilné stratégie, ako sme si ukázali minule, tak tým pádom existujú aj hry, ktoré nemajú evolučne stabilnú množinu. Navyše, čo platí, je, že tento vzťah x od NSS, že x musí byť pod množinou množiny neutrálne stabilných stratégií, ktorý sme si ukázali vlastne tu, týmto bodom, tak ten sme ukázali bez toho, aby sme využili túto podmienku Nashovho ekvilibria, že x musí byť Nashovo ekvilibriu v definícii evolučne stabilnej množiny a preto je tá podmienka nadbytočná. Preto môžeme kľudne tu písať, že x je pod delta. Čiže to je iba taký ako keby časť toho dôkazu, že tieto dve definície sú ekvivalentné. Ak mám nejakú hru, v ktorej sú všetky výplaty identické, tak žiadna stratégia v nej nie je evolučne stabilná, pretože je atakovateľná nejakým mutantom, ktorý získal rovnakú výplatu. Ale zároveň všetky stratégie sú neutrálne stabilné, keďže ten mutant získava rovnakú výplatu a nie vyššiu. A tým pádom pre takúto hru platí, že evolučne stabilná množina rovná celému priestoru stratégií, teda, že množina celého priestoru stratégií je evolučne stabilná množina. A sú hry, ktoré síce nemajú evolučne stabilnú stratégiu, ale majú celé kontinuum neutrálne stabilných stratégií, ktoré zároveň teda nie sú celá množina. A nasledujúci príklad nám ukáže, že ako by mohla vyzerať taká hra, ktorá nemá evolučne stabilnú stratégiu, ale má celé kontinuum neutrálne stabilných stratégií, ktoré spolu tvoria evolučne stabilnú množinu. Tá hra vyzerá následovne. Máme dvoch hráčov a nasledovnú výplatnú maticu. A hra funguje tak, že ak jeden z hráčov zahrá svoju stratégiu číslo 3, tak to znamená, že druhý hráč automaticky získa 0. A rovnako je tá hra zaujímavá v tom, že ak bude hráč číslo 1 miešať medzi svojou prvou a druhou stratégiou, tak a aj hráč 2 bude miešať medzi svojou prvou a druhou stratégiou, tak budú v ekvilibriu získavať hodnotu 1, výplatu 1. Čiže inak povedané, stratégia 3, kde obaja zahrajú stratégiu 3, je najlepšou odpovedou samou na seba. To je vidno z toho, že keď obaja hrajú 3, tak obaja získajú 0, ale nikomu sa neplatí vychýliť, pretože keď sa vychýli jeden z hráčov, tak mu to neprinesie vyššiu výplatu, prinesie mu to stále 0. Jedné, čo stane, že oponent získa 1, čo je viac ako 0. A rovnako je stratégia 1 polovica, 1 polovica, 0, kde prvé dve čisté stratégie daný hráč hrá každú s rovnakou pravdepodobnosťou a tretiu hrá s pravdepodobnosťou 0, je tiež najlepšou odpovedou samou na seba. To je presne to, čo sme si povedali pred chvíľou. Dostávame z toho, že každá stratégia, ktorá má byť Nashovým ekvilibriom a zároveň sa nachádza vo vnútrašku tohto simplexu, musí mať rovnakú pravdepodobnosť pre obidve prvé stratégie. To sa dá odvodiť aj priamo z toho, že sa pozrieme na najlepšie odpovede a nájdeme si pevný bod. Z toho nám vyplýva, že množina Nashových ekvilibrií sú také stratégie z množiny všetkých stratégií, pre ktoré platí, že prvá zložka sa rovná druhej zložke. Čiže tretia zložka môže byť v princípe čokoľvek, od 0 do 1, ale tak, aby prvé dve zložky tejto pravdepodobnosti boli rovnaké. Ak si to zakreslíme, tak dostaneme niečo takéto, že tuto je teda náš priestor všetkých stratégií, stratégia 1, stratégia 2, stratégia 3, a táto úsečka v strede je množina Nashových ekvilibrií, ktorá mi hovorí, že s rovnakou pravdepodobnosťou hrám jednotku aj dvojku. Keď som niekde tu, tak to znamená, že trojku hrám s pravdepodobnosťou 0, čiže som v tomto bode. A ako sa postupne hýbem do trojky, tak zvyšujem túto 0 do jednotky a tieto dve
zvyšné stratégie upravujem tak, aby mi stále dokopy ten vektor dával súčet 1, pretože sú to pravdepodobnosti. A dostávam tým túto úsečku Nashových ekvilibrií. Čo toto je riešenie hry v Nashových ekvilibriách? A to, čo je teraz super na tom vidieť, je, že keď zoberiem ľubovolnú stratégiu, ktorá sa nachádza niekde na tej úsečke, a zoberiem si nejakú inú stratégiu Y, ktorá je niekde odkiaľkoľvek z množiny všetkých stratégií, tak si môžem ukázať túto rovnosť. Že rozdiel medzi výplatou z X-ka z tejto úsečky a z Y-ka, ktoré sa nachádza kdekoľvek, je rovné tomuto výrazu. To si viete odvodiť, je to asi tak na dva riadky, zjednodušovanie nejakých algebraických výrazov. A keď toto odvodíte, tak vlastne vám to hovorí, že ten rozdiel je nezáporný, čiže výplata z X oproti Y je vždy väčšia alebo rovná ako výplata z Y oproti Y, až ten rozdiel je rovný nule práve vtedy, keď aj to Y je z tej úsečky, je z toho Nashovho ekvilibria, lebo práve vtedy platí, že Y1 je rovné Y2 a tým pádom toto je rovné nule a teda rozdiel medzi nimi je rovný nule. A to, čo mi to teda hovorí, že nemáme žiadnu evolučne stabilnú stratégiu, pretože nech si zoberieme ľubovoľného kandidáta, čiže ľubovoľný bod z tohto množení Nashových ekvilibrií, tak to sú jediní kandidáti, ktorí by teoreticky mohli byť evolučne stabilní, ale vidíme, že každý z nich je vulnerable, je zraniteľný na inváziu nejakým mutantom, ktorý má rovnakú výplatu a ten mutant je ľubovoľná stratégia z tejto úsečky, z tejto množiny Nashových ekvilibrií. Ale na druhej strane všetky tie stratégie sú neutrálne stabilné, lebo takí mutanti, čo prídu, budú mať rovnakú výplatu, ako majú hráči hrajúci tú nejakú danú existujúcu stratégiu toho kandidáta na evolučnú stabilitu. A tým pádom celá táto úsečka je množina neutrálne stabilných stratégií, ale žiadna z nich nie je evolučne stabilná. A tým pádom celá táto úsečka 1 je evolučne stabilnou množinou. Čiže tu je krásne vidieť ten koncept evolučne stabilnej množiny, že je to taká množina, že ostatné prvky, ostatné stratégie v tej množine sú voči ľubovolnému inému prvku neutrálne stabilné, ale stratégie mimo tej množiny dostávajú horšiu výplatu ako mutanti oproti sebe. Čiže tie body tej evolučne stabilnej množiny sú neutrálne stabilné voči sebe a evolučne stabilné voči zvyšku priestoru našich stratégií, ktoré máme k dispozícii. To je celý koncept. Čiže tento obrázok, všetko tento príklad, je podľa mňa super vysvetlenie, že ako taká evolučne stabilná množina vyzerá a ako si to máme predstavovať. Ostrá nerovnosť v tejto našej vete 2.10, to je táto veta, čiže to, že nejaké stratégie sú ostro lepšie, ako mutanti mimo množiny, tak tam mi hovorí teda, že stratégie v evolučne stabilnej množine majú voči stratégiám mimo tejto množiny rovnaké vlastnosti, ako má evolučná stabilita k mutantom vo svojom okolí. A preto, ak evolučne stabilnú množinu nám tvorí jediná jedna stratégia, tak potom táto jedna jediná stratégia musí zároveň byť aj evolučne stabilnou množinou. Čiže keby sme mali ten obrázoček, tento, a táto úsečka by bola iba jeden jediný bod, tak v tom momente by ten bod musel byť evolučne stabilnou množinou, pretože v jeho tesnom okolí by sa nachádzali iba body, ktoré prinášajú horšiu výplatu ako mutanti v novej populácii. Čiže to mi v princípe hovorí tento bullet point. Povieme si asi ďalšiu vetu. Všeobecne túto tému budeme mať viacero vied. A toto veta mi hovorí, že ak mám nejakú podmnožinu evolučne stabilných stratégií, tak potom táto podmnožina X musí byť zároveň aj evolučne stabilnou množinou. Okrem toho mi hovorí, že ak mám zjednotenie evolučne stabilných množín, tak toto zjednotenie evolučne stabilných množín musí byť tiež evolučne stabilná množina. A ešte mi hovorí aj to, že ak je táto nejaká konkrétna evolučne stabilná množina konečným zjednotením nejakých disjunktných uzavretých množín,
tak každá z týchto množín jednotlivých musí byť tiež evolučne stabilná množina. Poďme teda pozrieť sa najprv na to Ačko. To Ačko mi hovorí, že ak X je evolučne stabilná, teda ak X je podmnožinou evolučne stabilných stratégií, X musí byť evolučne stabilná množina. Čo vieme je, že množina evolučne stabilných stratégií je konečná. To sme si ukázali, ak si pamätáte, vďaka tomu, že bol to dôsledok toho, že bol iba konečný počet možností, ako nakombinovať supporty tejto množiny, a tak, aby sme dostali evolučnú stabilitu. Čiže tým, že vieme, že je konečná, tak vieme, že aj nejaká jej podmnožina je konečná. Tým, že je konečná, tak to nemôže byť nejaká súvislá úsečka alebo nejaký súvislý 2D priestor, ale musia to byť nejaké oddelené body v princípe. To mi hovorí konečnosť tej množiny ESS, evolučne stabilných stratégií. Pretože sú to oddelené body, izolované, tak každá takáto stratégia X z tejto množiny musí mať nejaké okolie také, že toto okolie UX, keď robím jeho prienik s tou našou množinou X, s tou evolučne stabilnou podmnožinou, tak jediný bod tohto prieniku je samotné X. To je iba ináč naformulované to, že sú to izolované body v princípe. To, že sme si minule ukázali, že evolučne stabilná stratégia je lokálne superiorná, nám teraz pomôže. A síce tým, že každá evolučne stabilná stratégia, aj toto X, toto izolované, musí byť lokálne superiorné, tak pre každú X, teda z definície lokálnej superiority, existuje nejaké okolie Vx, kde pre ľubovoľné Y z tohto okolia Vx platí, že výplata z hrania X oproti Y je ostro väčšia ako výplata z hrania Y oproti Y. Čiže máme X, ktoré je súčasť množiny evolučne stabilných stratégií, a to X má nejaké okolie UX, o ktorom vieme, že v tom okolí sa nenachádzajú žiadne iné body z tej evolučne stabilnej množiny, z množiny evolučne stabilných stratégií, a zároveň vieme, že to X má nejaké ďalšie okolie VX, a v tom okolí VX mi prináša ostro väčšiu výplatu ako Y oproti Y. Čo teraz robíme je, že si urobíme prienik týchto UX a VX pre každé X a dostaneme nejaké dvojité VX. A čo z tohto vidíme je, že keď zjednotíme všetky XK, tak dostaneme vlastne, že táto množina zjednotených Xiek musí mať nejaké okolie dvojité V, ktoré bude zjednotením tých jednotlivých okolí VX, a bude platiť, že nech si vezmem ľubovoľné Y z tohto dvojitého V, tak pre ňa bude platiť, že UXY musí byť väčšie rovné ako UYY, a ostrá nerovnosť tam bude platiť práve vtedy, keď to Y nebude z X. To je v princípe kombinácia tohto a tohto. No ale toto je definícia evolučne stabilnej množiny. Čiže to, čo sme ukázali, je, že ak X je nejakou podmnožinou množiny evolučne stabilných stratégií, tak to musí byť aj evolučne stabilná množina. Čo je zaujímavé, pretože mi to hovorí niečo o konečnosti tej množiny evolučne stabilných stratégií versus nejakých vlastností evolučne stabilnej množiny. Je to vlastne super jednoduché, hej, že ja keď mám tú množinu evolučne stabilných stratégií a platí, že sa musí skladať z nejakých izolovaných bodov, tak tie izolované body sami o sebe sú evolučne stabilné množiny a aj ich zjednotenie potom bude evolučne stabilná množina. To je niečo, čo si ukážeme teraz, že nielen pre tie jednotlivé body, ale nech si zoberiem ľubovoľné zjednotenie nejakých evolučne stabilných množín, tak to musí byť evolučne stabilná množina. Zoberme si Y, ktoré je podmnožinou všetkých možných stratégií, a dajme tomu, že toto Y je zjednotenie nejakých evolučne stabilných množín, tak potom z toho vyplýva, že ľubovoľné X, ľubovoľná stratégia z tejto podmnožiny patrí do aspoň jednej takejto evolučne stabilnej množiny, a z toho vyplýva, že musí existovať nejaké okolie takejto stratégie, že pre všetky Y z tohto okolia mám opäť túto nerovnosť. To platí kvôli tomu, že X sa nachádza v nejakej evolučne stabilnej množine, takže pre ľubovoľné Y z okolia to musí platiť.
A zároveň musí platiť tá ostrá nerovnosť, a síce, že pre všetky y-ka z toho okolia, ktoré sa nenachádzajú v y, kvôli tomu, že to je podnožina tejto množiny, že toto je podnožinou tohto, musí platiť, že u xy je väčší ako u xy. Čiže v princípe tým, že toto je inkluziou tohto, sme dokázali túto časť vety B. Posledná časť mi hovorí, že ak je teda ES, čiže evolučne stabilná množina, konečným zjednotením disjunktných uzavretých množín, tak každá z týchto množín je evolučne stabilnou množinou. Tak poďme na to. Predstavme si, že tá množina X, ktorá je evolučne stabilnou množinou, je naozaj zjednotením disjunktných a uzavretých množín. A dajme tomu, že sú to nejaké množiny x1 až xt. Je to teda konečný počet množín, to sme si povedali aj tu. Tak potom to znamená, že musí existovať nejaké ich disjunktné okolia. Keď tie množiny samotné sú disjunktné, tak pre každú z nich vieme nájsť okolia také, že tie okolia sa nebudú prekrývať, pretože sú odrazené od seba, medzi nimi sa nachádza nejaký priestor. Tak existujú ich disjunktné okolia pre všetky takéto množiny. A teraz, čo nám stačí, je v princípe si, že povedať, že pre každú stratégiu x z ľubovolnej tejto množiny xs medzi 1 až t si označíme jej okolie us ako prienik u z vs, kde u je rovnaké ako v definícii tej evolučne stabilnej množiny x. Čiže mám tu evolučne stabilnú množinu a pre každú disjunktnú zavretú množinu, z ktorej sa skladá, urobím si nejaké jej okolie a zoberiem si prienik tohto okolia s tým účkom, ktoré je z definície evolučne stabilnej množiny. No ale tým pádom, že všetky tie vlastnosti, čo platili pre tú veľkú evolučne stabilnú množinu, teraz budú platiť pre tie jednotlivé prieniky, tak mi z toho vyplýva, že každá z tých jednotlivých množín x1 až xt musí byť sama o sebe evolučne stabilná. To mi ukončuje dôkaz a môžeme ísť ďalej. Druhý koncept, ktorý si povieme dnes, okrem výlučne teda evolučne stabilných množín, sú tzv. Ekvilibriovo evolučne stabilné množiny. A tento koncept je podobný konceptu, ktorý sme si hovorili na minulé prednáške a ktorý mi hovoril o tom, že nejakí mutanti môžu byť inteligentní a že môžu vstupovať schválne s takou mutáciou, ktorá bude optimálna vzhľadom na novú populáciu. Čiže rovnako ako sme mali nejakú robustnosť voči uchádzačom o ekvilibrium, tak budeme mať nejaký ekvivalent pre množiny. A ten ekvivalent pre množiny sa bude nazývať ekvilibriovo evolučne stabilné množiny. A teda opäť sa budeme zaberať prípadom, kedy do populácie vstupujú múdri mutanti a títo múdri mutanti hrajú takú stratégiu, ktorá je optimálna vzhľadom na nové zloženie populácie. Definícia vyzerá následovne a hovorí mi, že x, množina x podnožinou priestoru všetkých stratégií je ekvilibriovo evolučne stabilná, alebo EES, čiže evolučne stabilná množina bola ES a ekvilibriovo evolučne stabilná je EES. V tých skratkách sa asi možno trošku strácate. Mali sme ich zatiaľ zo pár, mali sme NE pre Nashovo ekvilibrium, mali sme ESS, čo nie je EES, sorry. ESS je evolučne stabilná stratégia, NSS bola neutrálne stabilná stratégia, REE bola Robust Against Equilibrium Entrance, čiže robustnosť voči uchádzačom o ekvilibrium. A teraz pri množinách sme mali ES, čiže evolučne stabilnú množinu, a teraz máme ESS, čo je ekvilibriovo evolučne stabilná množina. To sú zatiaľ skratky, ktoré sme si povedali. Možno vytvorím nejaký taký cheat sheet, kde budú základné vety, definície a základné skratky, aby ste to mali po ruke vždy. A skúsim možno také niečo do budúceho týždňa zbúchať. Vráťme sa naspäť k definícii. Čiže x je ekvilibriovo evolučne stabilná, alebo teda equilibrium evolutionarily stable set, ak je minimálna vzhľadom na nasledujúcu vlastnosť. Čiže je to nejaká vlastnosť, ktorá má platiť a my z tej množiny máme vybrať
takú podmnožinu, ktorá je minimálna vzhľadu na tú vlastnosť. Alebo nie presne, že neberáme podmnožinu, ale ak tá množina nie je minimálna, ak je nejaká jej podmnožina, ktorá tiež spĺňa tú vlastnosť, tak tá je podmnožina je potom ekvilibriovo evolučne stabilná, ale tá nadmnožina nie je. Tá vlastnosť mi hovorí, že množina x má byť neprázdna a uzavretá podmnožina množiny všetkých Nashových ekvilibrií, pre ktorú existuje nejaké epsilon s čiarkou z intervalu 0 a 1 také, že pre všetky stratégie x z tejto množiny a všetky iné stratégie z celkovo z priestoru stratégií a pre všetky epsilon k, ktoré sú menšie ako epsilon s čiarou, platí, že ak y, mutantná stratégia, táto ľubovoľná, je najlepšou odpoveďou na novovzniknutú populáciu, tak potom táto novovzniknutá populácia musí byť tiež súčasťou množiny x. Čiže tá definícia, inak povedané, mi hovorí, že ekvilibriovo evolučne stabilná množina je minimálna uzavretá množina symetrických stratégií tvoriacich Nashovo ekvilibrium, pre ktoré mi platí, že žiadna ľubovoľne maličká invázia mi nemôže novú populáciu posunúť mimo x. Čiže mám nejakú populáciu, tá populácia si žije v tej množine x, dojdú mutanti a hrajú niečo iné a dokopy je nejaká nová populácia, hej, fiktívna, zmiešanej stratégie, a tá nová populácia sa musí stále nachádzať v x-ku. Čiže nemôže mi nejaký mutant, ktorý je najlepšou odpovedou na novú populáciu, posunúť tú populáciu mimo x-ka. Rovnako ako pri tej definícii evolučnej stability, táto definícia ekvilibriovo evolučnej stability mi hovorí niečo o tom, že tá množina je nejakým spôsobom uzavretá na nejakú operáciu. Tá operácia v tomto prípade je vstup mutantov a mi hovorí, že ten vstup mutantov mi neposunie populáciu mimo množiny. Ak máme nejaký špeciálny prípad, v ktorom táto množina je iba jeden bod, tak táto definícia mi automaticky zodpovedá pôvodnej definícii pre equilibrium, ktoré je robustné voči zodpovedá mi stratégii, ktorá je robustná voči uchádzačom na equilibrium. A to je jasné. Čiže napríklad v tom príklade, ktoré sme mali, tak keď mám kameň, papier, nožnice, tak stratégia 1/3, 1/3, 1/3, kde hráme kameň, papier aj nožnice s rovnakou pravdepodobnosťou, tak táto stratégia je sama o sebe ekvilibriovo evolučne stabilnou množinou. Čo vieme ukázať, teda to si tu nebudem ukazovať, ale to je taký celkom známy výsledok, je, že keď mám nejakú množinu, ktorá je čisto množina Nashových ekvilibrií, tak táto množina Nashových ekvilibrií musí byť vždy tvorená nejakým konečným zjednotením súvislých a uzavretých množín. A tie množiny voláme, že komponenty Nashovho ekvilibria. Čiže ak si predstavím ten trojuholníček, v ktorom mám nejaké stratégie, tak v princípe všetky množiny Nashových ekvilibrií, ktoré by som mohol nájsť, musia byť súvislé a teda musia byť tvorené súvislými komponentami. To, čo mi hovorí nasledujúca veta, je, že každá evolučne, ekvilibriovo evolučne stabilná množina musí sama o sebe byť takýmto komponentom množiny Nashových ekvilibrií. Čiže všetky ekvilibriovo evolučne stabilné množiny sami o sebe sa musia rovnať nejakému komponentu Nashovho ekvilibria. Napríklad, keď sme mali pred chvíľkou ten príklad s trojuholničkom a s úsečkou v strede, tak vtedy jediným komponentom tejto množiny Nashových ekvilibrií bola teda tá úsečka a celá tá úsečka bola zároveň aj evolučne stabilnou množinou. Niečo podobné mi má platiť aj pre ekvilibriovo evolučne stabilné množiny. Čiže veta mi hovorí, že každá ekvilibriovo evolučne stabilná množina je zároveň komponentom množiny Nashových ekvilibrií. To, čo robíme najprv, je, že si ukážeme, že každá takáto EES množina sa musí nachádzať v nejakej otvorenej množine U, pre ktorú platí, že prienik tej množiny U s množinou Nashových ekvilibrií je samotná táto množina X. Ak by to nebola pravda,
Tak čiže inak povedané, ak by sme v ľubovoľne malom okolí x tej množiny, ktorú chceme teda, ktorú predpokladáme, že je ekvilibrium evolučne stabilná, tak ak by sa v ľubovoľne malom okolí tejto množiny nachádzala nejaká časť množiny Nashových ekvilibrií, ktorá nepatrí do x, tak by sme dostali niečo nasledujúce. V prvom rade by musela existovať stratégia x z tejto množiny a nejaká stratégia y z množiny všetkých stratégií s odpovedajúcou nejakou postupnosťou yt takou, že ak si urobíme novú populáciu dvojité v, tak táto nová populácia bude patriť stále do množiny Nashových ekvilibrií, ale zároveň nebude patriť do x. A síce pre všetky t väčšie, ako nejaká dostatočne veľká konštanta t, veľké t. Čiže inak povedané, ak mám moju stratégiu x, ktorá sa nachádza vo veľkom x, tak vždycky si a zároveň platí, že v ľubovoľne malom okolí tejto množiny x sa nachádza nejaká časť množiny Nashových ekvilibrií, ktorá nepatrí do x, tak to znamená, že ja si k tej stratégii x viem nájsť nejaké y a teraz medzi tým x a y niekde v strede sa bude nachádzať moja nová populácia dvojité v. No ale keď budem dostatočne málo hrať to y, že tých mutantov prídem dostatočne málo, čiže to t bude dostatočne veľké, tak tá nová populácia sa bude blížiť ľubovoľne blízko pôvodnej populácii x a v určitom momente sa blíži tak blízko, že sa nachádza už v tomto ľubovoľne malom okolí x a patrí do množiny Nashových ekvilibrií, ale nepatrí do x. Čiže môj dvojité v od istého tečka pre určité dostatočne malé y je Nashovým ekvilibrium a zároveň nepatrí do x. No ale keďže pre všetky tečka je support tejto stratégie y pod množinou supportu C, supportu stratégie dvojité V pre dané T a zároveň dvojité V dané T je Nashovo ekvilibrium pre to T väčšie rovne ako T, tak z toho musí vyplývať, že Y je zároveň najlepšou odpoveďou na dvojité VT. No ale ak Y je najlepšou odpoveďou na dvojité VT, tak potom podľa definície ekvilibriovo evolučnej stabilnej množiny musí platiť, že dvojité VT je z množiny X a to je spor, pretože dvojité VT sme si ukazovali, že je síce z Nashovho ekvilibria, ale je z toho maličkého okolia, ktoré sa v X nenachádza. Tým sme ukázali, že ľubovoľná ekvilibriovo evolučne stabilná množina sa musí nachádzať v nejakej otvorenej množine U, takej, že prienik tejto množiny U s Nashovým ekvilibriom je samotné x. To je teda to podstatné. No a teraz z tohto priamo vyplýva, že keď moje x je prienikom nejakej otvorenej množiny u a množiny Nashovho ekvilibria, tak buď x je priamo komponentom, čiže je to priamo nejaký komponent Nashovho ekvilibria, iná možnosť nie je, alebo iná možnosť je, že je, ešte to môže byť zjednotenie nejakých dvoch, alebo troch, alebo viacerých takýchto komponentov. A tie dve, tri viaceré komponenty budú každý obalené v nejakom takomto okolí U. No a tuto využijeme to, že tá ES množina musí byť minimálna. Že keď sa pozrieme na jej definíciu, tak v definícii sme mali, že X je neprázdna, uzavretá podmnožina Nashovho ekvilibria a je minimálna vzhľadom na túto vlastnosť. To znamená, že aj keby teda bola obalená viacerými takýmito izolovanými okoliami, tak my si musíme vybrať iba jedno z nich, ale jedno z nich, teda každé z nich bude takáto ekvilibriovo evolučne stabilná množina. Čiže ukázali sme si, že každá ekvilibriovo evolučne stabilná množina musí byť komponentom Nashovho ekvilibria. Existujú hry, ktoré nemajú ekvilibriovo evolučne stabilnú množinu, a každá evolučne stabilná množina musí obsahovať nejakú množinu, ktorá je ekvilibriovo evolučne stabilná. Inak povedané, kritérium na ekvilibriovú evolučnú stabilitu od mutantov vyžaduje niečo viac ako len obyčajná evolučná stabilita a síce vyžaduje, aby boli optimálni v reakciách na populáciu, ktorú vytvoria svojim vstupom.
To je úplná analogia evolučnej stability pre stratégie a robustnosti voči uchádzačom ekvilibrium, ktoré sa mali opäť vzhľadom na stratégie. Ukážeme si teda vetičku. Táto prvá časť mi hovorí, že každá evolučne stabilná množina musí obsahovať nejakú ekvilibriovú evolučne stabilnú množinu. Tak začneme tým. A dôkaz vyzerá celá takto. Zoberme si nejakú množinu, ktorá je podmnožinou Nashových ekvilibrií a ktorá je evolučne stabilná. A nech x je nejaká stratégia z tejto množiny. Zoberieme si nejaký iný bod zo všetkých možných stratégií a ako dvojité V si vytvoríme lineárnu kombináciu tejto našej pôvodnej stratégie x a našej ľubovoľnej stratégie y pre nejaké y z 0 a 1. Zároveň predpokladáme, že y bude najlepšou odpoveďou na túto novú populáciu dvojité V. To je z definície ekvilibriovo evolučne stabilnej množiny. Potom musí platiť, že výplata z takéhoto y ako reakciu na dvojité V musí byť väčšia alebo rovná ako výplata z x ako reakcii na dvojité V, vďaka tomu, že y je najlepšia odpoveď. Opäť využijeme bilinearitu U, alebo teda ten trik, že x dvojité V y leží na jednej priamke a dostaneme z toho, že tým pádom, že toto platí, tak musí platiť, že aj výplata z dvojitého V oproti dvojitému V musí byť väčšia alebo rovná ako výplata z x oproti dvojitému V. Keďže ale x je evolučne stabilná množina, tak táto nerovnosť mi automaticky hovorí, že dvojité V musí patriť do x, pretože výplata z neho je väčšia rovná ako výplata z x, ktoré sa nachádza v množine x. Tým vidíme, že množina x mi spĺňa tú vlastnosť, ktorá je uvedená v definícii ekvilibria evolučnej stabilnej množiny. A síce, že ak mám y, najlepšiu odpoveď na dvojité V, nejakú stratégiu, tak potom to dvojité V, ktoré teda je tá nová populácia, musí pre takéto y tiež patriť do x. No a jediné, čo mi ostáva, je vlastne povedať, že v definícii tej ekvilibriovej evolučnej stability bolo povedané, že to je minimálna množina. To znamená, že tá množina, tak ako je teraz, ona sa môže skladať z rôznych nesúvislých komponentov, a stále spĺňa tú vlastnosť, ale tým, že my sme explicitne definovali, že tá množina má byť minimálna, tak musíme z tej množiny zobrať nejakú minimálnu podmnožinu, čiže nejaký komponent. A to robíme vďaka tomu, že keďže x je z definície evolučne stabilnej množiny uzavretá a neprázdna, tak podľa Thornovej lemy musí obsahovať nejakú podmnožinu y, ktorá danú vlastnosť spĺňa. A tým sme vlastne ukázali, že iba veľmi fancy povedané, že keď máme nejaké tie rôzne komponenty a dokopy mi tvoria niečo, čo spĺňa vlastnosť ekvilibriovo evolučnej stability, tak si z tých komponentov viem jeden vybrať, ten nejaký minimálny, ktorý sa už nedá rozdeliť, pretože je súvislý a ten mi tvorí ekvilibriovo evolučne stabilnú množinu. To je táto časť s Thornovou lemou. Čiže nie je to nič ťažko pochopiteľné, je to iba napísané cez nejaké množinové vzťahy, ktoré sú zrejme a ľahko ukazateľné. Bčko mi hovorí, že každá súvislá evolučne stabilná množina musí byť zároveň aj ekvilibriovo evolučne stabilnou. A to je v princípe to, čo sme si práve povedali, že my sme z nejakej množiny, ktorá sa skladá z rôznych komponentov a ktorá spĺňa tú vlastnosť o ekvilibriovo evolučnej stabilite, museli vybrať nejaký minimálny komponent, ktorý už neviem viacej rozdeliť a ten už je ekvilibriovo evolučne stabilný, vďaka tomu teda, že je súvislý. Čiže to mi presne hovorí, že ak už moja evolučne stabilná množina od začiatku je súvislá, už ju neviem rozdeliť a tým pádom vďaka tomuto mi spĺňa všetky vlastnosti, ktoré sú vyžadované ekvilibriovo evolučnou stabilitou a tým, že je súvislá, musí byť zároveň minimálna, pretože nie je rozdeliteľná. Čiže ak je súvislá, potom jediná ekvilibriová evolučná stabilná množina y, ktorá sa nachádza v x, musí byť samotné x a to mi teda vyplýva z predošlej vety a z tohto reasoningu, ktorý sme mali pre bod A. Poďme si dať nejaký príklad, aby sme to lepšie pochopili. Máme koordinačnú hru, čiže hráči sa snažia skoordinovať buď na stratégii 1-1 alebo stratégii 2-2. A obe tieto množiny, čiže hrať stratégiu 1, alebo hrať stratégiu 2, sú ekvilibriovo stabilné a sú aj evolučne stabilné. Čiže sú evolučne stabilné, ekvilibriovo evolučne stabilné, pričom ich zjednotenie, čiže x zjednotenie y je evolučne stabilná
ale nie je ekvilibrievo evolučne stabilná, presne kvôli tomu, že nie je minimálna. To znamená, že skladá sa z dvoch komponentov a my si musíme z nich vybrať jeden, pre ktorý vlastnosť ekvilibrievo evolučnej stability platí. Množina Z, kde Z je jedinečné Nashovo ekvilibrium v zmiešaných stratégiách, čiže miešam stratégiu 1 a stratégiu 2, tiež nie je evolučne stabilná stratégia, ako sme si ukázali minule. A Z nie, sama o sebe, táto množina Z, není evolučne stabilnou. Každú z dvojice čistých stratégií, ktorú tu máme, môžeme zadeliť ako uchádzača o ekvilibrium pre Z. A to vidíme vďaka tomu, že mutanti, ktorí hrajú teda buď E1 alebo E2, sú vždy najlepšou odpoveďou na Z, ale zároveň sú aj najlepšou odpoveďou, keď hrajú oproti sebe. A pritom zároveň platí, že Z není najlepšou odpoveďou ani na E1, ani na E2. Tým pádom vlastne z toho dostávame, že takýto uchádzač je najlepšia odpoveď na novú populáciu po jeho vstupe a dokonca je to jedinečná najlepšia odpoveď. A z toho vlastne vyplýva, že Z nemôže byť ekvilibriovo evolučne stabilná množina, lebo títo mutanti nám dostávajú výplatu optimálnu v novej populácii. Toto je vlastne, myslím, posledný slajd, hej. A tento posledný slajd mi tak sumarizuje všetko, čo sme sa naučili dnes. A hovorí mi, že ak si všetky tieto poznatky, všetky tieto vetičky a tieto čiastočné výsledky dáme do jednej vety, tak dostaneme, že každá evolučne stabilná množina musí byť konečným zjednotením disjunktných, uzavretých a súvislých podmnožín, ktoré tvoria komponenty Nashovho ekvilibria. A zároveň mi hovorí, že každá takáto podmnožina sama o sebe je evolučne stabilnou množinou a zároveň aj ekvilibriovo evolučne stabilnou množinou. Čiže tak veľmi high levelovo, opäť si to povedzme, že máme nejaké množiny. Tie množiny, dajme tomu, sú nesúvislé a dokopy mi tvoria nejakú nesúvislú množinu. A táto množina je evolučne stabilná a je evolučne stabilná vtedy, keď je zjednotením uzavretých súvislých podmnožín a keď je to podmnožiny, sú zároveň komponenty Nashových ekvilibrií, teda komponenty množiny Nashových ekvilibrií. Zároveň z definície by takáto veľká množina sama o sebe bola ekvilibriovo evolučne stabilná, ale tým, že my od tej ekvilibriovo evolučnej stability vyžadujeme, bola minimálna, tak tie komponenty samotné sú, niektoré z nich teda sú ekvilibriovo evolučne stabilné. Prípadne môžem mať hry, ktoré nemajú žiadnu evolučne stabilnú množinu alebo ktoré nemajú ani ekvilibriovo evolučne stabilnú množinu. To už závisí od konkrétnej hry. Každopádne dôležité je na tom si uvedomiť, že všetky tieto vlastnosti sa skladajú z komponentov Nashovho ekvilibria a keď si budeme robiť postupné zjednotenia týchto komponentov, dostaneme prípadne opäť nejakú evolučne stabilnú množinu. To je všetko. Teraz je teda priestor na vaše otázky. Môžete použiť aj Slido s hashtagom evolučné hry, alebo mi položiť priamo otázku tu, alebo sa prihlásiť. Čiže vďaka za pozornosť, poďme ďalej.